James McAvoy. Som mal sklezný nápad, Jay. Ja viem, idem tam. A Alicia Vikander. Toto je iný svet v našom svete. V príbehu o láske. Nebojíš sa, že sa niečo stane? Snažím sa na to nemyslieť. A odvahe. Nechcem smrť. Chcem byť vedľa teba. Ísť až na dno. V nedeľu o 23:10 na Jojke.